Ahojte krásky, v dnešnom videu by som rada ukázala moju rannú rutinu. Nedávno som natáčala video s večernou rutinou a chcela som tieto rutiny nejako skompletizovať, takže tu je moja ranná rutina. Moja ranná rutina sa počas roku dosť mení a myslím, že to závisí hlavne na tom, či je vonku zima alebo teplo. Teraz v lete sa mi darí vstávať okolo 5-6, z čoho som nesmierne nadšená, pretože sa nemusím nútiť do vstávania, ako to býva v zime, kedy môžem mať aj 5 budíkov a aj tak vstanem neskoro. No a teraz v lete, keď sa mi darí vstávať skôr, bez žiadneho budíka, proste vstanem, tak cítim, že toho za deň stihnem o mnoho viac a mám aj viac energie. A asi jediný budík, ktorý mám, je to, keď mi začne slnko žiariť cez žalúzie, takže vtedy už viem, že musím vstať. Prvá vec, ktorú ráno urobím, potom ako vstanem, a myslím, že to robí väčšina ľudí, je to, že idem do kúpeľne a umiem si zuby. Ešte pred 2-3 mesiacmi som mala v rannej rutine hneď po umytí zubov aplikáciu Šošoviek, aby som videla. A teraz to už robiť nemusím, keďže som postupila laserovú operáciu v neovízii. A som z toho veľmi nadšená a myslím, že sa mi o mnoho ľahšie vstáva a štartuje deň, keď vidím hneď od zobudenia. Poďme ďalej. Po umytí zubov moje kroky smerujú do kuchyne, kde vypijem aspoň 2 deci čistej filtrovanej vody. Dám si vitamín B, magnézium a omega 3, 6, 7 a 9 masné kyseliny. No a nie je nič lepšie na ranné prebudenie a skvelý štart do dňa ako pohyb. Takže ráno si zabehám alebo zacvičím jogu. Ak behám, tak nie veľa, maximálne 1-2 km, aby sa mi rozprúdila krv v tele a aby som bola viacej fresh. Ak vás zaujíma, na základe čoho sa ráno rozhodujem medzi behom a jogou, tak je to čisto na základe toho, ako sa zobudím a akú mám náladu. A odporúčam to aj vám. Nechcete začať deň s niečím, čo vás nebaví a čo nechcete robiť. Takže keď sa zobudím s tým, že dnes si idem zabehať, tak si zabehnem 1-2 km a cítim sa super. A keď nie, ako napríklad dnes, som si dala ráno jogu na záhrade. Aj keď vám musím povedať, že joga je pre mňa posledné týždne dosť náročná, pretože mi to toto moje malé šteniatko stále prerušuje, ale aspoň je to zábava. No a poďme ďalej, keďže sa pri behu alebo joge zapotím, tak si dám sprchu a ráno sa milujem sprchovať v studenej vode. Je to neskutočne osviežujúce a úplne vás to naštartuje. Ak z toho máte strach, tak to určite vyskúšajte. Postupne si znižujte teplotu vody, samozrejme nechoďte do nejakého extrému, ale ráno vás to neuveriteľne preberie. Potom ako vyjdem zo sprchy, tak si ešte vyčistím pleť, pretože pri tom potení, či už je to beh, cvičenie, yoga, alebo proste len tak sa spotíte počas dňa, lebo je leto, tak pleť potrebuje vyčistiť. Ja to teda cítim na sebe, pokiaľ si nevyčistím pleť, tak sa mi na nej vytvárajú také malé pupačiky a to nie je vôbec príjemné. No a teraz v lete som v podstate úplne závislá od tejto rady Hydra Vegetál od značky Eurocher, pretože ich produkty v prvom rade hydratujú pleť. To znamená, že keď si pleť vyčistím s týmto čistiacím gelom, tak pleť nie je vysušená, ale je čistá a ešte aj hydratovaná. Potom ako si pleť vyčistím, tak si umiem tvár samozrejme vodou a aplikujem krém, tiež Hydra Vegetál, ktorý mi hneď krásne zhydratuje pleť. Ďalší krok mojej ranej rutiny je pre mňa posledné týždne tak trošku novinka. Ako ste už mohli vidieť v tomto videu pri joge, alebo aj na mojom Instagrame, tak máme v domácnosti nového člena a to je malá Desiree. Je to moja vysnívaná dlhosrstá kolia vo farbe Blue Merle. No a každé ráno jej treba dať jesť, takže ju nakrmím jej obľúbenými granulkami. Potom príde rad na mňa a ak som hladná, tak si robím raňajky. Hodím vám sem link na moje video s 3 zdravými raňajkami, aké si zvyknem pripravovať. Ak nie som práve hladná, tak si dám aspoň proteín, no a ráno si pripravujem kávu alebo kvalitný čaj, aby ma to ešte viac naštartovalo a bola som pripravená na produktívny deň. Moje kroky po raňajkách väčšinou smerujú s tou kávou alebo s čajom do pracovne, kde si vybavím maily, alebo idem ako dnes rovno do štúdia natáčať video, prípadne idem na nejaký event alebo na nejaké stretnutie, ale o tom možno inokedy, keď vám budem ukazovať moju rutinu dennú,
aj keď ja dennú rutinu vlastne vôbec nemám, pretože môj deň je absolútne hektický a práve kvôli tomu je pre mňa veľmi dôležitá táto ranná rutina, vďaka ktorej mám hneď ráno dobrý deň, som naštartovaná a už môžem potom robiť čokoľvek. Ja si myslím, že som vám povedala všetko, čo som chcela o mojej rannej rutine. Verím, že som vás niečím inšpirovala a že si z toho zoberiete niečo do svojej rannej rutiny, aby ste začali svoj deň kvalitnejšie. Prípadne mi napíšte do komentáru nejaký váš tip, v prípade, že máte rannú rutinu, a verím, že máte, čo vás ráno tak naštartuje a dodá vám energiu do celého dňa a nemôžete to vynechať. Určite mi to napíšte. Ak sa vám toto video páčilo, budem rada, keď mi dáte like, aby som o tom vedela. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte krásne.